lokalitu v okolí kostola svätej Margity Antiochijskej pri Kopčanoch a archeopark Slovanského hradiska pri Mikulčiciach už onedlho spojí premostenie cez rieku Morava. Dlhoročný projekt, podporený z programu cezhraničnej spolupráce Interreg VA Slovenská republika Česká republika, dostal vo štvrtok 25. júla reálnu podobu. Stavbári uložili vysokonosným žeriavom lávku, ktorá bude slúžiť cyklistom, peším návštevníkom a miestnym obyvateľom. Výstavba ako taká začala minulý rok, zhruba pred rokom. Stavebné práce realizovala spoločnosť Doprastav. Práce začali v závere minulého roka na stavbe, výstavbu pilierov a opor. Oceľová konštrukcia sa začala vyrábať koncom roka minulého a na jar sa začala predmontáž tunak na brehu, ktorá trvala vlastne do týchto dní a dnešný deň sme zdvihli na piliere hlavný mostný oblúk, ktorý má rozpätie 91 metrov a hmotnosť 200 tón. Následne domontujeme predpolia, ktoré vidíme na zemi zložené a v auguste by sa mala urobiť mostovka, ktorá vlastne sprechodní most z jednej strany na druhú. Udalosť prilákala pozornosť elektronických médií. Nevšedný zážitok si nenechali ujsť ľudia z oboch strán rieky Moravy. Do dejiska realizácie stavby pri Kopčanoch zavítal i župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Na vznikajúce dielo sa prišli okrem iných pozrieť aj predstavitelia štátnej správy, starosta Kopčian Dušan Dubecký i primátor Holíča Zdenko Čambal, vtedajší podpredseda TTSK, ktorí stáli u zrodu celého projektu. Celý tento proces trvá pomaly 12 rokov. Od tej vízie a myšlienky, ktorá bola nastolená a potom ten neskutočná administratívna kalvária, do ktorej zasiahovali či už z jednej alebo z druhej strany českej či slovenskej pamiatkári, ochranári, životné prostredie a tak ďalej. Za tú dobu sa samotné to stanovisko toho mosta, posúvalo aspoň 5-6 krát. Raz kvôli samotnému historickému stavu, potom kvôli ochranárom, potom kvôli životnému prostrediu a stále dokola. Som rád, že teda po tých vyše 10 rokoch sa finalizuje. Toto je výsledkom diela spoločného Juhomoravského a Trnavského samosprávneho kraja. 50 na 50 je to financované z prostriedkov Interregu. Som rád, že aj mesto Holíč prispelo svojou troškou do mlyna, že získalo finančné zdroje na budovanie tej cyklotrasy z Holíča od zámku smerom na Margitu a že v budúcnosti to bude ozaj pekné turistické miesto, kde budú ľudia radi chodiť. Konečne po 12 rokov sa splnil sen pána starostu z Mikulčica môj, lebo štúdia vznikla v roku 2006, bola spracovaná docentou Gregorovou. No a čo prvé, viete, že nastane to, že asi každý Kopčaniak si zrekonštruuje možno bicykel, a možno si nakúpi nový bicykel. A čo sa to slúbujeme, zvýšenie návštevnosti, ale celé územia určite, Kopčany, Holíč, Beli, Skalica. Lebo viete dobre, že na túto cyklotrasu bude nadväzovať nová cyklotrasa Holíč-Skalica. Viete dobre, že je ďalší projekt, ktorý sa chystá medzi prepojením Skalice Holíč a VUC Trnava chystá veľký projekt. Myslím, že to sú nové cyklotrasy až po Moravský Jan. Obidve archeologicky významné lokality spojí 143 metrov dlhý most z oceľovej konštrukcie, vysoký 9 metrov, má šírku takmer 5 metrov, priechodný priestor je široký 3,5 metra. Okrem stavby lávky je ďalšou hlavnou aktivitou projektu vybudovanie nadväzujúcich prístupových komunikácií, cyklotrasy a cesty pre peších turistov v dĺžke 2,2 km. Je to veľkým prínosom pre región, pre obec Kopčany, Mikulčice, že sa tieto dve historické územia spoja týmto mostom cez rieku Moravu a že ten turistický ruch bude prekvitať. Ak sa realizátorom podarí dodržať stanovený harmonogram, celá stavba, vrátane kolaudačného rozhodnutia, by mala byť odovzdaná do 31. októbra tohto roka.